Každý pozná Star Park ako obrovský zábavný park plný atrakcií, obchodov a brawlerov. Ale čo ak všetko, čo vidíme, je len fasáda? A čo ak skutočné tajomstvo sa nenachádza v parku, ale pod ním? Počas rokov si fanúšikovia všimli zvláštne detaily, podivné zvuky, tajné chodby a náznaky, že pod Star Parkom sa ukrýva niečo, čo nikdy nemalo byť objavené. Poďme sa na to pozrieť. Predstav si obrovský park. Myslí si, že je všetko, čo existuje na povrchu. Lenže čo ak nie? Niektorí fanúšikovia veria, že pod Star Parkom sa nachádza sieť tajných tunelov. Tunelov, ktoré zamestnanci nikdy nemali ukázať verejnosti. Miesta, kam sa návštevníci nikdy nedostanú. A miesta, kde sa odohrávalo niečo oveľa dôležitejšie než samotné atrakcie. A teraz prichádza najznámejšia teória. Čo ak pod Star Parkom existuje tajné laboratórium? Miesto, kde vznikli experimenty. Miesto, kde sa testovali zvláštne technológie. A možno aj samotní brawlery. To by vysvetľovalo robotov a mutácie, ale aj schopnosti, ktoré nedávajú žiadny logický zmysel. Možno všetko začalo práve tam, hlboko pod zemou. Ale čo ak laboratórium nie je opustené? Čo ak tam niečo stále je? Niečo, čo nikdy neopustilo podzemie? Niečo, čo bolo príliš nebezpečné na to, aby sa dostalo na povrch? Možno práve preto sa Star Park snaží ukryť svoju minulosť. Možno sa nesnažia chrániť tajomstvá. Možno sa snažia zabrániť tomu, aby sa niečo nedostalo von. Predstav si, že stojíš pred poslednými dverami. Masívne oceľové dvere, ukryté hlboko pod Star Parkom. Na druhej strane sa nachádza odpoveď na všetky otázky. Kto vytvoril brawlerov? Čo sa stalo v minulosti? A čo sa skrýva pod Star Parkom? Ale potom si všimneš jednu vec. Dvere nie sú zamknuté zvonku, sú zamknuté zvnútra. Ako by niekto alebo niečo nechcel odísť. A možno práve teraz pozerá smerom hore.